vás. Volám sa Jurek Griglák a rád by som vám teraz ukázal jeden groove, jednu linku z môjho albumu Bass Friends. Je to zo skladby Circle Line. Takže tento groove v podstate začína tónom S, ale základná tónina je E. E-moll. Prvá časť toho groove sa vlastne pohybuje na strune A a strune D. Zahrám pomaly. Je to troška taká motanica, tak zrejme najprv pomaly po častiach. To je prvá časť toho groove, používam len tie dve struny A a D. Ešte raz. A druhá časť je to vlastne taká figura, ktorá prechádza cez všetky struny. Prezradím aj tóny, ktoré tam hrám. Ešte to D, od C sa začína. Na D, na A strune, potom na G strune cis, na D strune gis. Ešte raz. Druhá polovička je od A na strune E. Idem na B. A potom na strune G, na strune D zahrám G a na strune A zahrám D. Čiže tak, ešte raz celé.